Druhý Keplerov zákon v matematickom vyjadrení. Už sme sa stretli s druhým Keplerovým zákonom, ktorý hovoril zhruba to, že ak mám tu na Slnko a toto je nejaká planéta, ktorá okolo neho obieha po elipse, o to, že obieha po elipse, hovoril prvý Keplerov zákon, tak táto planéta pri obehu po elipse sa pohybuje v rôznych miestach tej elipsy rôzne rýchlo. A tá rýchlosť pohybu spĺňa taký zvláštny matematický vzťah, že vždy za rovnakú dobu delta t opíše sprievodič planety, to je úsečka od stredu Slnka k stredu planety, opíše sprievodič planety vždy rovnakú plochu delta s, ktorá je tu na obrázku vyznačená touto sivou plochou. Čiže toto je plocha delta s. Čiže ten Keplerov zákon hovorí, že keď delta s zoberieme rovnaké, napríklad stále, keď delta t zoberieme rovnaké, napríklad jeden deň, tak vždy počas jedného dňa, počas obehu planéty, bude opísaná plocha s prievodičom rovnaká. To má dôsledky, že keď je planéta bližšie k Slnku, čiže keby napríklad bola tu v periheliu, tak by musela mať väčšiu rýchlosť, pretože tá plocha by mala byť rovnaká ako táto plocha, no ale to by znamenalo, že by musela zväčšiť svoju rýchlosť. O tom som rozprával pri výklade druhého Keplerovho zákona. Teraz je tu vlastne náš problém, ako pomocou vhodnej rovnice zapísať Keplerov zákon ploch, ktorý hovorí, že sprievodič planety opíše vždy za rovnaké časy delta t rovnako veľké plochy. Na to použijeme tento obrázok. Čiže na tomto obrázku je toto Slnko, tuto mám planétu, toto je vektor okamžitej rýchlosti planéty v danom čase, teraz v tomto okamihu. No a táto vzdialenosť od stredu Slnka po planétu bude označená písmenkom R. To je vlastne dĺžka sprievodiča planéty v danom okamihu. No a je tu ešte jeden dôležitý údaj, a to je tento uhol alfa, ktorý je v tomto prípade tupý. A to je uhol, ktorý by zvieral vektor okamžitej rýchlosti s polpriamkou, na ktorej leží sprievodič a ktorá začína v Slnku, v strede Slnka. No, takže počas toho pohybu tej planety sa ten uhol alfa mení. Keď tá planéta sa napríklad nachádza v tomto mieste, tu v aféliu, čiže najďalej od Slnka, tak vektor rýchlosti ide takto a uhol alfa je tu pravý. A podobná vec platí aj tu, keď je v periheliu, tak uhol alfa by bol znovu pravý. V iných miestach trajektórie uhol alfa nebude pravý a bude sa nejako meniť. Čiže v našom obrázku je teraz nejaká všeobecná hodnota uhla alfa. No, takže, čo budeme teraz robiť? Plán útoku. Rozbor nášho problému a riešenie problému. Pokúsime sa vyjadriť obsah tejto tu plochy sivej, ktorú opíše sprievodič za čas delta t. Budeme predpokladať, že delta t je veľmi malé, čiže ide k nule. Že delta t je veľmi malý čas. A to tak malý, že smer rýchlosti planéty sa počas tohto krátkeho intervalu nestihne významne zmeniť. Čiže budeme predpokladať, že delta t je tak krátky čas, aby sa smer vektora V nezmenil, aby mal vektor V stále ten istý smer a takisto, že počas toho krátkeho času bude aj veľkosť vektora V rovnaká. Čiže počas toho krátkeho časového intervalu delta T bude sa planéta pohybovať v smere vektora V rovnomerným priamočiarým pohybom, pričom prejde túto vzdialenosť, ktorú ja môžem tu na obrázku vyniesť tak a označiť túto vzdialenosť. No, neviem, ako by som to krajšie urobil. Takto rovnobežne. Táto vzdialenosť, ktorá je tu, áno, táto, je aj tu a táto vzdialenosť bude vlastne V krát delta T. Čiže planéta sa posunie na svojej trajektórii o dráhu V krát delta T pozdĺž trajektórie, ktorá je na tom za krátky čas delta T prakticky rovná. No, zostáva vypočítať obsah tej plochy. Obsah tej plochy musím vyjadriť ako obsah trojuholníka, lebo je to v podstate trojuholník, pretože toto by mohla byť jeho základňa. Táto tu čiara odtiaľ po polohu planety v čase T plus delta T, tu je planeta v čase T, tu sa nachádza v čase T plus delta T, tak tá čiara je prakticky rovná a má dĺžku V krát delta T, ako som už hovoril. No tak tým pádom aj toto je rovné, takže toto sivé by fakt mohol byť trojuholník. A obsah trojuholníka delta S by sa mal počítať ako 1 polovica krát základňa
základňa bude táto dĺžka, o ktorej som hovoril už, to je dĺžka R. Čiže 1 polovica krát R, to je základňa, a krát táto výška V, alebo môžem dať teraz H, aby som to nepopletol s rýchlosťou, čiže výška H bude táto tu výška. No ako vypočítam túto výšku? V podstate mi stačí si všimnúť, že tam mám pravouhlý trojuholník. Ten pravouhlý trojuholník, ktorý tam sa vyskytuje, má známu preponu, to je táto dĺžka je prepona toho trojuholníka a má dĺžku V krát delta T. Odvesnú H by som chcel zrátať a poznám tento uhol, ktorý som vyznačil modrým, je uhol 180 stupňov minus alfa. Takže, čo môžem spraviť je dĺžku H vypočítať ako V krát delta T krát, no a zrejme sinus uhla 180 stupňov minus alfa. Takže tu si to teraz zapíšem. Využijem vlastnosť sinusu, že sinus 180 minus alfa je to isté ako sinus alfa, čiže toto je to isté, to si môžete skúsiť aj na kalkulačke, prípadne skúsiť dokázať pomocou goniometrických rovníc. Je to isté ako sinus toho tupého uhla alfa, takže z toho vyplýva, že H sa dá napísať ako V krát delta T krát sinus alfa. V krát delta T krát sinus alfa. No, to je výborné, lebo môžeme teraz skúsiť napísať ten obsah delta S toho trojuholníka, že to je základňa krát výška a to celé krát 1 polovica. Ja to som teraz dopísal to háčko. Čiže poďme to delta S dotiahnuť. Delta S sa bude rovnať 1 polovica krát základňa R krát výška H, ktorá je V krát delta T krát sinus alfa. No, a teraz, toto delta S je v metroch štvorcových. Keď ja teraz vydelím celú rovnicu delené delta T, dostanem na ľavej strane výraz delta S lomené delta T, čo je v metre štvorcové za sekundu, a to je rýchlosť, ktorou tento sprievodič planety opisuje plochu, čiže koľko metrov štvorcových každú sekundu opíše, a táto rýchlosť opisovania plochy sa vypočíta ako 1 polovica R krát V krát sinus alfa. No a druhý Keplerov zákon nám hovorí, že táto rýchlosť, ktorou popisuje sprievodič plochu, je konštantná. Čiže ja môžem matematicky druhý Keplerov zákon napísať v tvare, že 1 polovica R krát veľkosť rýchlosti planéty krát sinus alfa, kde alfa je uhol medzi vektorom rýchlosti a polpriamkou, na ktorej leží sprievodič, je konštantná hodnota, konštantný skalár. Teraz taká poznámka bokom, či toto budem neskôr používať, poznámka bokom. Táto jedna polovica je tam v podstate nepodstatná a ja by som mohol namiesto tejto konštanty použiť inú konštantu a zobrať si proste tento výraz, jedna polovica R V sinus alfa sa rovná nejaká konštanta, ja ju označím naďalej konšt, ako som mal. A teraz si to prenásobím krát 2 a krát m, kde m bude hmotnosť tejto planéty. M je hmotnosť planéty, ktorá obieha Slnko s hmotnosťou veľké m. Hej, veľké m bude hmotnosť Slnka. Keď to spravím, tak na tejto strane tu mi jedna polovica zmizne a budem tam mať také, že m krát v krát r krát sinus alfa je a dostanem 2 krát m krát konštanta, čo je iná konštanta, ktorú si tento raz označím tlačeným konšt. Čiže to už je iná konštanta ako táto konštanta. Čiže súčin taká m krát v, čo je hybnosť planéty, krát r, čo je dĺžka sprievodiča planéty, krát sinus alfa je konštanta. No, a práve táto veličina P krát R krát sinus alfa
sa nazýva vo fyzike veľkosť momentu hybnosti planéty. Veľkosť momentu hybnosti sa počíta ako hybnosť krát polomer, teda dĺžka sprievodiča, krát sinus alfa, kde alfa je v tomto prípade uhol medzi vektorom R, ktorý ide od stredku Slnka ku planéte, a vektorom V, čiže keď si ten vektor R a vektor V dáte do spoločného počiatku, aby mali spoločný počiatok, čiže vektor R od stredu Slnka k planéte by som preniesol sem, tak uhol alfa by bol presne uhol medzi týmito dvoma vektormi. A tejto veličine L, ako som už povedal, sa hovorí veľkosť momentu hybnosti planéty. No a veľkosť momentu hybnosti planéty pri jej orbitálnom pohybe sa nemení, zostáva konštantná. A to je vlastne iné preformulovanie alebo iná formulácia toho druhého Keplerovho zákona. Čiže druhý Keplerov zákon je vlastne v skrytom zmysle zákon zachovania veľkosti momentu hybnosti pre pohyb planéty v radiálnom gravitačnom poli.